No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom ďalšom videjku, kde si zahrajem za Tomáša Hasilu, konkrétne si zájdeme individuálny pretek z Antreselvy, teraz čo sa dneska odohrá 22.1. Naši nedopadli najlepšie, zlú strobu mali, behom Tomáš Hasila si dopadol aj najlepšie, aj keď mal 5 trestných minút, čo je dosť veľa, Michal Šima 6 trestných, Šimon Barto tiež 6 trestných minút. A nakoniec Michal Šima skončil aj posledný, lebo Šimon Bartko niečo lepšie bežal, aj keď on, hovorím, že on sa strašne trafí v tom behu, on nebol taký, proste, a tak dneska vyzdvihnem aspoň Tomáša Hasidlu, tak ideme insane úroveň, Tomáš Hasidla, individuálny pratek, Antersova, ideme na to a dáme ešte počasie hmla a tuším od... Dobre, takže insane tu máme nastavené, aby ste to videli, aby ste si nemysleli, že som si tu niečo oné ubúdal, takže... Dáme si Slovakia a to ma zasila. OK a nejaké dám podmienky. Dáme minus 3 až minus 15. Andresová. Takéto podmienky. Afternoon a dáme fog. Plus by sme tu mohli, neviem prečo je tu furt len tých 20 jasov, to sa nedá viac. A? Nedá. To je divné. Každopádne dáme tam asi dvoch našich. Toto Michal Krčmar je asi v karanténe, tak tam dáme Ondřeja Moravca. No presne Julia Eberhard a Harold Lemerer štartoval a ešte aj on je Eder. Tak dáme namiesto Grondmana, dáme Edera. To je taký pre mňa sympatiak, super strelec. A, toto všetci Anori štartovali, koľko sa to 5 Norov je tu. Logino, Elisej, namiesto Elisejeva by sme mohli dať ešte jedného Slováka. Kde sú Slováci, pre Boha. Benedikt Dol, no TNT, najhoršie to, že vybrať týchto jasov, že ktorí by mali štartovať. No dobre, Michal Šimo, dáme Šimona, aj dáme Michala Šimu, uvidíme. Sepala, desi. Je Jacqueline, Ondra Moravec a toho Kazacha dám asi preč. Nie, horšie, že toľko ja to nemôžem na Timofej lepšie neštartovať, čiže by sme mohli aj Rastia, Rastrovujevca a... aj tak mi to tu nevychádza nejak. Nie, hrozné, že keby sa tu dalo všetkých jazdcov dať, ale neviem, koho tu mám dať skorej. No povedzme, že to takto necháme, no. Tak ideme sa buknúť do preteku, minus 3 stupne. Michal Šima pôjde ako posledný. Tipujem, že skončíme 60 ráve na posledných miestach. A ide Tomáš Hasilo. Bojím sa, ako toto dopadne. Keďže Tomáš Hasila určite z fyzického fondu na to nemá. Buďme realisti, Tomášovi držím palce aj všetkým našim biatlonistom. Tuto budem prinášať v podstate len veci, ktoré naozaj sú. Takže áno, nemá na to našich momentálne. Áno, biatlon je veľmi náročný, čo sa týka fyzické stránky šport. Musí človek vedieť aj strieľať, musí vedieť aj dobre bežať. Proste je to veľmi extra náročný šport. Keď povie, že niekto, že ťažký šport ping-pong, tak toto je ťažký šport. Človek musí to vedieť. Musí mať veľký fyzický fond. Že je to také, no. Bohužiaľ, nemôžeme si vyberať biatlonistov, lebo po Šimonovi Bartovi tuším je Tomáš Oettinger a Sklenarík. Biatlonisti to sú dvaja, ináč koniec. Už tam nevieme koho nahradiť, čiže jeden by vypadol teoreticky, ešte dvomi jasami by sme ich vedeli nahradiť, ale inak koniec. Potom už tam je tuším Golián a Česnek, alebo ako sa volá biatlonista, a to je koniec. To sú poslední štyria biatlonisti, ktorí si teoreticky môžu nahradiť, ale tí nemajú na svetový pohľad momentálne, čo vôbec. Čiže tak.
Fúha, s Tomášom to bude ťažké strelby, lebo vidím, že ako streľal. A tuším, Rastroguje z nás dobieha. Ešte dal aj nulu na moju smolu. A pozrite, tá riepe. Pozrite na to, 3 trestné minúty tam bachol. Mi to dobre pokašľal. Raz sa nás za chvíľku dobehne, ale to mi tak nevadí. Ešte on ma zblokoval. Musíme šetriť síly, hneď sa nedá, lebo proste naši na to nemajú. Čím viac budem viac a viac strácať. V podstate jedine, čo to môže vylepšiť, tak bude maximálne tak strelba. Ale inak nemáme na to. Musíme byť realisti. No pozrite, Šimon Bartko hneď 3 minúty, ako 3 minely dal, čiže v podstate 3 trestné minúty. Takže to je v podstate ako v realite so Šimonom. Jeho strelba je veľmi, veľmi zlá. Niekedy trafí, niekedy netrafí. To je o náhode úplne, podľa mňa. Hlavne bleške vie trafiť a v stojke je to tiež také, že úplne zlyhá, alebo zrazu trafí tú stojku za 25 sekúnd, takže aj, ako aj dnes. No. Ale tak Šimonovi viac držím palce ako Michalovi Šimovi, lebo on je mladší Šimon a on je vlastne naša posledná nádeja. Lebo on mal fakt, že veľmi dobrý fyzický fond, neviem čo sa pokašľalo za ten čas. Zastrelil aj Michal Šima, tak sa pozrieme na to. Dominik Mindus dal 22 trestné minútky, Johannes Tinges B1. A Šima už minul, aj jej. Fúboha, to mi lieta, ten. Strašne mi to lieta. A Rasti už aj zastrelil za nulu, takže už asi aj pred nami. To tak vyzerá. No, a je. Dokonca 18 sekúnd stráca na ňo. Lemeher, Eberhard tiež je po jednej trestnej minúte. No ja fakt, že stratím za tie 4 alebo 5 kol, fakt tú jednu trestnú minútu stratím. No bohužiaľ nedá sa robiť s tým nič, lebo nemám dobrého biatlonistu. Už strácam 23 sekúnd. Takže tú jednu trestnú minútu v podstate, no pozrite, Šimon ako zastrel 4 trestné minúty. No, Šimon asi bude posledný, čiže to by nebolo ani veľké prekvapenie. Ja hovorím, to je čistá realita teraz. Ale to, že Rastroguje strela čisto, tak to je také pre mňa veľké prekvapenie, lebo Rastroguje to vie veľmi pokašľať, hlavne v stojke. No, má tiež veľmi nevyrovnanú strelbu, pritom je to celkom rýchly aj bežec, musím povedať. Ale on si vždy odpali preteky v podstate tou strelbou, jeho veľmi, veľmi nevyrovnanou. Doslova strieľa ako sa mu zachce. A už má ďalší biatlonista dobehať dokonca s dvojkou. Ale neviem, či náhodou Johannes bude len na tretiu strelbu. Šimon na nulu. Že by ma Johannes ešte dobehol s dvojkou. Dobre, našťastie sme to za nulu zastrelovali. Už máme tretiu nulu. No toto sa aj fakt ťažko strela s Hasukom. U nás sme momentálne na prvom mieste, pokaz, ale 30 sekúnd mám len náskok, aj to Loginov. Iné skôr som si vyhral Loginov za 4 nulami. Všetci sa ma dobiehajú ešte k tomu. To pozrite na to, Šimon, už ďalšie 3 trestné minúty. Ten bude mať dobre nakúpené z dnešných pretekov. Všetci ma dobiehajú ako nič. Ja keby som tam ani nejazdil na tejto inicen úrovni, ale nemám dobrého fakt biatlonista, ešte som sa túto zavadil, takže som ďalšie sekundy stratil. To je hrozné, ja nič nešprintujem a strácam sekundy.
Aspoň vidíte, aké je to ťažké so slabším biatlonistom, no. Veď sa ma úplne dobiehajú, úplne. O toľko čísel sú v podstate nižšie odo mňa, ale vrci ma dobehnú, lebo pomaly idem. Čiže jediné nula ma môže zachrániť od nejakého výsledku, lebo nemám absolútne žiadnu šancu. Aj to už mám len 18 sekundový náskok pred Emilionom Jacquelinom, čo mi aj nemusí stačiť do cieľa, aj to budem musieť za mnou zastrieť a raz si ho našťastie minul, ďalší terč. Michal Šimla tiež minul jeden terč a ja budem musieť dať perfektnú nulu. To tak vyzerá. To nemá ani rozpráva, vyzerá. Takže vlastne bez nuly nemôžem vyhrať ani byť na pódium. Musí to byť nula a čistá a rýchla. Ale ja pôjdem asi na istotu. Kokos! Dobre, je to tam. Budeme mať aspoň pódium asi. Šimon strašne strela. A ide aj rýchlo celkom. No, víťazstvo to asi nebude, ale dúfam, že aspoň do tej prvej trojky by som sa mohol odspať. Pozrite, tady je B ako strel, 2, 4, 6. 9 trestných okruhov má. A ja sa tu trápim, no pozrite, Šimon ďalšie 3 trestné minúty buchol. To sa povie strova. No Tomáš Hasila, poď, nesmieme strácať veľa teraz. 7 sekúnd to nedám na víťazstvo. To sa proste nedá dať. S parametrami Tomáša Hasilu to nemôžem proste dať. Aj keď sa budem neviem ako snažiť aj túto šprintovať. A pozrite, to som nešprintoval v podstate 4 kola po sebe. Vôbec. Takže je to veľmi strašné. S 10-kou sa tu budem trápiť číslom. Kde stratím pomaly aj minútu. Čo aj stratím podľa mňa aj viac. No už len 3 sekundový náskok mám, to nemôžem vyhrať. Asi mi ostane nevďačná pozícia, pekná. Nemám šancu, nemám. A jej, tu je ešte taký dlhý finish. No a presne na toto sa Tomáš Hasila vyhováral, lebo že bola hmla, no. Tak, ale aj ostatní mali hmlu, tým pádom. Nie, skončím druhý, už to vidím, alebo tretí. Asi mi to kúsok mi chýbalo. Nakoniec skončí druhý, alebo tretí? Asi tretí. Nakoniec Johannes aj s jednou trestnou minútou ma porazil, no. A v podstate na Jacquelina som strátil len sekundičku jednu. Ale aj tak je to perfektné tretie miesto, ktoré by som si predtým ani neželal. Pozrite, koho strátil Šimon Bartovi. 3 minúty, to potom som pridal, to bude 7 trestných minút, 10, 13 trestných minút. To je katastrofálna stropa, aj one, starý je beh veľmi a Lukas Hofer. Michal Šimla 3 trestné minúty a skončil dosť zadu. V podstate, jak je so 4 trestnými minútami skončil jak Ondra Moravec, pomaly. No vlastne nie. Som trošku prehnal, ale aj tak, no ja budem mať najhorší beh úplne. Aj to necháme, ako Michal Šimla mohol to tak dobre odbehnúť. 30 sekúnd ešte lepšie. Takže prehral som na trati teraz, no 9 sekúnd, 10, 15, 16, 16. Nedalo sa lepšie zabehnúť, proste to sa nedá. Aj to, koľko malo sil mi ostalo ešte. Robil som čo sa dalo, ale bohužiaľ nedá sa vyhrať s takými parametrami, ani za nikedy tam individuálny pretek v podstate na nulku. No ešte som mal najhoršie aj strobo, aj toho pretil v podstate tie sekundičky, no. Prv sa bolo ani ne, 2 sekundy, tu som 3 sekundy, 1,5, tu 2 sekundy, no. Takže 8 sekúnd, dokud som ešte aj strátil v strobe, tak
Tak lepšie ako tretí som nemohol skončiť momentálne, takže takto dopadlo pre tých s Tomášom Hasilom, no vidíte, no Slováci na to nemáme, ja som si to aj dokázal, že nemáme na to vyhrať momentálne, ale hovorím s tými 4 nulami, keby skončil napríklad Šimon Bartko, tak by skončil určite v bodovaný priečke a možno by skončil nekým na 20. pozícii, asi aj Michal Šima tiež podobne. Vlastne všetci sú na veľmi podobnej úrovni, tak to je celkom aj také zaujímavé, že oproti minulým rokom, kedy im v podstate len Martin Černoš odskakoval od všetkých a predtým ešte kto bol taký, no už dlho sme nemali, no, možno Pavel Hurajda, ale to už je 5 rokov dozadu, alebo koľko, 6, takže taká je asi slovenská realita momentálne. No jedine máme šancu v šprinte s 2 nulami sa dostať na teoretickú nejakú podobanú pozíciu a potom do stíhačky. A masový štát, akože teraz čo vyšlo Michalovi Šimovi, tak to bolo viac menej obrovské šťastie, ale tak áno, môže si to zavesiť oné na stenu. Áno, bol som masovom štáte vo svetovom pohári medzi 30 najlepších biatlonistov na svete, takže to je tiež veľmi pekný status. Takže asi tak a dúfam, že sa vám video páčilo. Viem, že tu bol len jeden pretek, ale tak chcel som ho tak trošku viac rozobrať a budem aktuálny a aktuálne veci, čo sa dejú. Kariéra za plnú fialku, budem pokračovať, ale keď nebude tento ošiel momentálne aj biatlonový, lebo teraz to chcem trošku aj využiť, lebo nebudem za plnú fialku viazdi, keď máme tam plnú fialku ani jazdi, ani zivo, no takže asi tak a prajem vám príjemný zvyšok dňa, keď to neviem, keď to uvidíte a vidíme sa teda na budúce, čaute.